pripravený stretnúť nové monštrum? Áno. Tak ideme na to. Koľko? Mám ho zabiť? 4. Počkaj, áno. Dostal. Nice. No. Jo. Keď vystrel, tak ješ po ňu, nie? Ale neviem, on veľa rán potrebuje. Jo, ja radšej utekám. Jojoj. Uteká. Mám ho uderiť. Mohol by si. Má Keď si bude príbudný úsmev. dovolovať. Tam má brata, aj tomu by som dal. Boja sa nás, hej. To je dobré. Tak nič. Daj mu. Krok. On sem môže ísť. On prišiel sem! Andy, dobre, Andy, toto sa mi nepáči. Letíme. No, kurva. Letíme, no. On sem môže ísť teda? Môj nový kamarát? Ja som hovoril, že mňa zabil, takže som ho nútil, som pokladal látemi. Tam niekto práve zomrel na druhej A strane. ten si čo robí? Tak Densík pristál, pozrel sa, že čo tam je pod loďou a telepistoval na ňo. To nemyslíš vážne. Si stratíme všetko. Čo robí? Kempy? Ale darí sa mu ten obor, nevidí ho. Tak ja to dobre nevidím. Za tým stromom je. Jaj, aha. Run! Toto keď dá, tak sa mu poďakujeme. Ale sa bude chuje pred ním, takže. Málo ich je, no. Jaj, nemá staminu, nestihne to. Do piče. Nie. Musíš ísť! A teba? Čo? Jež. Bastard nad nami. vajíčko a vybuchom do Aha. Ty kokos. Není zapnutá. zapnutá. Jak som dal krok, tak to padlo. Ja som si vôbec nevšimol. Musím naspäť. Chudák. Jo, boha. Co nešťastie. Jak mu to šváclo. Pozor na mínu. Gudžuk. Gudžuk, musíš naspäť. Luskáčik a pavúk pred nami frým. A keby sme nabili do tej pasce? Na mínu čo? Aj na mínu. Poďte! Ale musíš nejak toho pavúka zaujať. No. Luskáčik ide! Počkaj, no tak skúsime nabiť, ale zase na druhej strane sliz ide, tak nič. Čo to je? Čo? Frým! Čo sa mi deje? Ježiš, ty máš ešte na hlave. Daj to Do dole! piči. Daj to dole, daj to dole, daj to dole, daj to dole! Daj to No, dole! no nedá sa to na dole a milé rád by som. Musím utekať, lebo dostaneme ja... Rád som ťa spoznal. Ešte už ide. Rád som ťa spoznal. Kade mám ísť? Ja stamina sa vôbec nenabíjala. Toto je... Toto sa nedá inak nazvať ako v piči. Haló? Haló. Kde je Densík? Skryni. Neviem Áno. Dobre. Ty pičo, tak toto je dobré privítanie. Pozri, čo mám. Kto to Candy. chytal? Candy mama. Frým, dúfam, že nehovorím do vetra. Dobre, čau. Čo to počujem? Je to braken, toto, Chlapci, nové NPCčko. som tu s tebou, neboj sa. Je tu... Butler, alebo čo to je? Komorník.
Si dole, musíme byť dvaja. Čo s ním mám robiť? Ide na mňa, pomoc! Musíme byť Kujuk! spolu. OK, už sme safe. Ide na mňa. Pohodil sme dvaja. A jak vieš? Už nemám nožík vonku. To je dobrý sign, no. Tu myslím dole, to bolo. Braken tam bol pred tebou, Jo, pozor. ide na mňa, pomoc! Zabral som! Lebo ťa zabije. Dvaja. Traja? Už ho seká. Wow, zarezal ťa, no. Aj si vole. No, Pátky na to zlučku. nová vec, nakoniec. Dobre.